Mada, čo robíš, Beto, ty malý smrad? Tak keby sa sem polúbil. Babka, to by si musela vidieť. Ježišmarie. Ježiš, normálne, to sú ti prederú cez rýchle normálne do kožičky. To som ešte nevidela. Ježiši, máme to ako naber si smrádeček, dobre, na kožičku. Potom si ho ukážem. Ježiš, áno, tak, celý sa poobtíraj, áno, ešte tak, tak, Ježiši, no, ako, Ježiš. To ty, Jadko, tu robíš, ty sa vrtíš, si kamaráda. Že? Ježiš, také bolesti. Ešte aj pohryzne, no. Áno, že? Mne tam aj skýpí ten oný na tom, ten ozeň, to sa nedá. Teraz máš kameru na statíve, víš? Ježiši,